materskou školou Maximiliána Hela zo Štiavnických Baní. Táto základná škola je prvou základnou školou na svete, kde sa vyučuje sokoliarstvo ako povinný klasifikovaný predmet. To znamená, žiaci ho majú na vysvedčení, majú za známku ako za matematiku, biológiu alebo chémiu. No a sokoliarstvo je to umenie loviť, umenie polovať pomocou špeciálne cvičených pevnatých dravcov a vzniklo už veľmi dávno. A to pred viac ako 4000 rokmi na území Strednej Ázie. To je dnešné Mongolsko, Kazachstan a Kyrgyzsko. Na naše územie prišlo vpádom Húnov, kde ich vodca Attila mal na svojom štíte vyobrazeného práve takéhoto pevnatého dravca. No a v minulosti bolo sokoliarstvo také cenené, že za krádež alebo za usmrtenie takéhoto dravca sa trestalo sťatím ľavej ruky alebo dokonca tým trestom najvyšším a to bola smrť. Nedvíhajte ruky. A hlavu. Amy. Hej. No a všetky dravce, ktoré tu máme, sú obchované v zajatí. V žiadnom prípade nie sú vyberané z hniezda alebo odchytené z voľnej prírody. Koľko desiatok centimetrov pod snehom? No a keď Nix bude letieť ponad vás, tak môžete počuť, že nič nepočujete. Sovičky majú totiž veľmi tichý let, čo im umožňujú roztrapkané pierka na konci. A preto keď letia, tak letia tichým, takzvaným prepadovým letom. Nix! Hej! Nix! Hej! Нix! Чё? А посмотри, как наши головы плечи. Так это было. Ja ti tam dám teraz tento posledný kúsok mecka. Už to počuješ? Dobre. Vyštri ruku a môžeš tak čuteť ho. Zatlieskajte, výborne. Sokoliar jedna do čiapočku, aby ťa videla. Poriadne zamávaj palčekom a môžeš kričať. Videli posledný krát. Do Bandera.